Ahojte, vítajte u dnešného videa, v ktorom sa pozrieme na ďalšie podrobné riešenie príkladu z celosvetovej astronomickej olympiády. Konkrétne to bude príklad číslo 4, ktorého zadanie môžete vidieť tu. Ak ste ho ešte nerátali, tak si stopnite video a skúste tento príklad prerátať. No a teda teraz sa pozrieme už rovno na zadanie za A. To nám hovorí, že máme ďalekohľad typu Cassegrain. Čo to teda takýto ďalekohľad je? Ilustruje tento obrázok. Je to podobné ako Newtonov ďalekohľad, teda je to zrkadlový ďalekohľad, až na to, že sekundárne zrkadlo neodráža lúče von z ďalekohľadu, ale naspäť smerom k primárnemu zrkadlu, v ktorom je vyvrtaná diera a prechádzajú cez túto dieru tieto lúče vonku z ďalekohľadu. Čo je však podstatné je, že máme tam dve zrkadlá, teda dve plochy, od ktorých sa odrážajú lúče. Aby sme to nakreslili ilustračne, tu nám máme schému zrkadla, kde prichádza lúč, odráža sa od neho preč. Vidíte, že ten odrazený lúč je menší, a to kvôli tomu, že nejaká časť toho lúča je pohltená tým zrkadlom. Teda ak prichádza nejaký tok F, tok fotónov ku zrkadlu, od zrkadla bude odchádzať nejaký tok F s čiarou, a to na základe vlastne odrazivosti Epsilon. Odrazivosť Epsilon nám hovorí, že koľko percent fotónov, ktoré prídu k zrkadlu, sa od neho odrazia preč. Konkrétne, na začiatku máme Epsilon 1 91%, to znamená, že 91% fotónov bude pokračovať ďalej v svojej ceste. Avšak potom narazia na druhé zrkadlo, od neho sa odrazí ešte menej fotónov, a teda tok s dvoma čiarami po odrazení od druhého zrkadla bude Epsilon krát tok, ktorý prichádzal k tomu zrkadlu, teda to bol tok s čiarou. Ak skombinujeme tieto dve rovnice, dostaneme, že tok vychádzajúci z ďalekohľadu je Epsilon krát tok prichádzajúci do ďalekohľadu. Toto vieme teraz využiť v našich dvoch prípadoch, čo nám hovorí zadanie. Teda v prvom prípade máme pôvodný ďalekohľad s priemernými zrkadlami, odrazivosť 91%, teda vlastne vynásobíme Epsilon 1 krát Epsilon 1 dvakrát medzi sebou, a taký bude potom zmenený ten tok. Avšak potom sme vymenili tie zrkadlá za lepšie, ktoré majú odrazivosť až 98%, a teda namiesto Epsilonu 1 dosadíme Epsilon 2. Veľmi jednoduché. Čo však potrebujeme vyrátať je zmena limitnej magnitúdy. Keďže sa bavíme o magnitúdach, zrejme tam bude vystupovať nejaká Poissonová rovnica, ktorú si teda môžeme napísať, a za toky dosadiť toky s dvoma čiarami, teda tie, čo vystupujú z ďalekohľadu, a my ich pozorujeme našimi očami. No a teda ak dosadíme naše vyjadrenia pre toky s dvoma čiarami, dostaneme niečo takéto. Je dôležité si uvedomiť, že tok 1 sa rovná toku 2, lebo čo hovorí toto, je, že vlastne tok, ktorý vchádza do ďalekohľadu v prvom prípade, bude rovnaký predsa ako tok, ktorý vchádza do ďalekohľadu v druhom prípade, lebo on ešte sa do toho ďalekohľadu nedostal, teda je závislý od vonkajších podmienok, ktoré berieme, že sa nemenia. No a v tom prípade vieme teda F1 lomeno F2 vykrátiť a zostane nám takéto vyjadrenie, čo ešte môžeme teda nejako poupravovať a pracovať s logaritmami. Nakoniec dostávame teda takúto rovnicu. No a M1 minus M2 si vieme nahradiť delta M, lebo to je tá zmena magnitúdy teraz, ktorá nás zaujíma. Nás nezaujíma vyrátať jednotlivé M1 a M2, to by sme ani nevedeli, nás zaujíma vyrátať iba tú zmenu. Ak si dosadíme číselné hodnoty, mali by sme dospieť v výsledku 0,16. Dobre, pozrime sa teraz na zadanie za B. To je veľmi podobné, len ešte hovorí, že sme pridali ďalšie zrkadlo do ďalekohľadu, tzv. Star Diagonal Mirror. To je vlastne také zrkadlo, ktoré sa používa na to, aby sa ľahšie pozorovalo s ďalekohľadom. Konkrétne vyzerá takto. Umiestni sa pred okulár ďalekohľadu. No a vlastne slúži na to, že sa nemusíme toľko zohýbať, lebo hlavne pri týchto Cassegrainových ďalekohľadoch tie lúče vychádzajú veľmi smerom dole, a teda by sme museli tam ľahať až po ten ďalekohľad. V niektorých prípadoch sa to nazýva, že astrojóga. Preto sa používa takéto hranol, ktorý vlastne zalomí to svetlo a môžeme viacej pohodlne pozorovať. No avšak tento hranol takisto uberá nejakú časť svetla. Konkrétne teda v tom zadaní nám hovoria, že pôvodne tam bol ten hranol, ktorý mal
tú 91% odrazivosť, teda to epsilon 1, a potom sme ho nahradili novým hranolom s 99% odrazivosťou. Aká bude teraz zmena limitnej magnitúdy? No, takže vieme si veľmi jednoducho napísať podobný vzorec ako predtým, teda že ten upravený tok, tentoraz to bude až tok s 3 čiarami, bude tentoraz epsilon krát epsilon krát epsilon krát pôvodný tok, pretože máme 3 zrkadlá a teda máme 2 prípady. V prvom prípade sú tam 3 krát epsilon 1, v druhom prípade tam bude 2 krát epsilon 2 a potom epsilon 3, lebo aj v zadaní sa hovorí, že máme uvažovať, že ten epsilon 3 zrkadlo dávame v tom setupe zo zadania A v tom už vylepšenom. Čiže tam, kde sú tie zrkadlá epsilon 2. No a znova si vieme teda napísať Poissonovú rovnicu, do ktorej dosadíme tieto naše toky, pokrátia sa nám toky, ktoré vstupujú do ďalekohľadu a upraví sa nám to ešte na nejakú takúto krajšiu formu. Po dosadení číselných výsledkov by sme mali dospieť k výsledku 0,25 magnitúdy, teda 1/4 magnitúdy. No a toto sa priamo odkazuje už aj na zadanie za C, ktoré sa nás pýta, že či táto zmena v limitnej magnitúdy bude detekovateľná ľudským okom. No, vyšlo nám teda 0,25, čo je pomerne dosť, teda odpoveď bude áno. Preto vlastne aj astrofotografovia si dajú záležať na týchto zrkadlách, lebo aj od nich záleží na kvalite fotiek, nielen od vlastnosti ďalekohľadu, od priemeru a teda ohniskovej vzdialenosti, ale záleží aj na tých zrkadlách, ktoré sú vnútri. No a to už je z dnešného videa všetko. Dúfam, že teda ste pochopili, ak nie, pýtajte sa v komentároch a vidíme sa vo štvrtok. Čaute.